Toto je dôvod, prečo je prvých 100 000 eur kľúčom k zbohatnutiu. Nehovorím, že mať 100 000 na účte automaticky znamená, že si bohatý, ale hovorím, že ak zarobíš svojich prvých 100 000 eur, život sa výrazne zjednoduší, ak chceš dosiahnuť bohatstvo. Skúsim to vysvetliť. Povedzme, že investuješ 500 eur mesačne s priemerným ročným výnosom 10%. Trvalo by ti 10 rokov, kým by si sa dostal na túto hranicu 100 000 eur, s tým, že celkový príspevok by bol 60 000 eur a zvyšných 40 000 by bolo na úrokoch. To vôbec nie je zlé, ale ak by si pokračoval tým istým tempom, tak na hranicu 200 000 by ti to trvalo len ďalších 5 rokov. A to len vďaka zloženému úročeniu. Polovica času, polovica príspevkov, dvojnásobná rýchlosť. No poďme ďalej, a to až na 300 000 eur. Na to, aby sa dopracoval k tejto sume, by si musel v rovnakom tempe pokračovať už len 3,5 roka. V tomto bode by si mal investovaných 110 000 eur a zvyšných 190 000 eur by bol výnos z úrokov. 500 000 príde po 23 rokoch konzistentného investovania. No nezabudni na to, že prvých 10 rokov ti trvalo sa dostať len na 100 000 eur. A zvyšných 13 rokov potrebuješ na to, aby si to späť násobil. Trvalo ti 23 rokov, než si sa dostal na hranicu 500 000 eur. Ale pokračuj v investovaní 500 eur mesačne s priemerným ročným výnosom 10% a hranicu 1 milióna eur dosiahneš o 6 rokov neskôr.